Ja ti pomôžem, moje zlata. Počkaj. Čakal som trošku viac kreativity. Vedel som, že ten styling bude taký jednoduchší. Tá plnka je výborná. Úžasné. Šťavnaté mäsko. Tri mesa kombinovať podľa mňa bola odvaha, ale to je presne to, čo ona je, že proste išla do risku. Ja som veľmi zvedavá, čo sa tam ukrýva. Ja mám trošku normálny strach z toho, že toto je kus mesa. Tým, že to je vnútornosť, tak a ešte tam niekto vidí žilky, tak už mu to akože už to vôbec nechce. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.